konflikt. Tak určite ten priamy aktér bolo Rusko, to nikto nepochybuje, ale dosť veľký podiel ľudí na Slovensku hovorí, že Západ a Spojené štáty nesú tiež čas zodpovednosť. Hej? Tak ja si teda nemyslím, že tento názor si ľudia utvárajú len pod vplyvom nejakej kremelskej propagandy alebo na základe nejakých sentimentov k bývalému zriadeniu. To je podľa mňa veľmi pohodlné a trošku teda lenivé, intelektuálne lenivé vysvetľovanie. Hej? No, dajme tomu, žijeme rýchly život a takéto vysvetlenia sa hodia, ale mnohí ľudia chcú poznať viac súvislosti a vidia, že veci sú komplikované a komplikovanejšie a treba sa odpovedajú tak, že pripisujú zodpovednosť aj Spojeným štátom a západnému svetu. A to neznamená, že títo ľudia sú ohrozením demokracie alebo že by nejak prahli a sympatizovali či adorovali ruský režim. Podľa mňa to nesúvisí. Nemali by sme to tak dramatizovať, ale tí, ktorí robia bezpečnostné štúdie a zaoberajú sa týmito otázkami, to za hrozbu považujú a je to napokon ich živnosť a vlastne povinnosť hľadať všade nejaké nebezpečenstvo.